Pri minulom nakrúcaní na tomto mieste sme sa prejavili ako totálni amatéri. Doteperili sme sa sem strašným svahom a samozrejme, že sme si zabudli poriadne svetlo. Takže z nakrúcania pred touto štôlňou nebolo nič. Takže teraz sme prišli túto chybu napraviť. Je to relatívne ľahko prístupná suchá štôlňa nedaleko Banskej Bystrice smerom na šachtičky. A jediný problém, ako sa sem dostať, je vyškrebať sa po 20-metrovom svahu plnom strašnej vegetácie. Ako náhle sa už ocitnete na tejto plošinke, tak samozrejme už ste na rovine. A ako náhle sa dostanete už na túto plošinku, tak už je všetko v pohode, už vás čaká viac menej rovná cesta. Tak, poďme na to, poďme sa pozrieť do tej štôlne. Aby som videl. Dobre, môžeš ísť za mnou. To je riadne výkonné. 10 metrov pred sebou. Dobre, tak, poďme popozerať a miestami pozerajme aj, čo zaujímavé uvidíme na stenách. To bolo pravdepodobne len prieskumná štôlňa, ktorú sa snažili zistiť zásoby vápenca v tejto oblasti. Takže nejaké extra zaujímavé minerály nás tu nečakajú. Tu vidíme nejaké stopy povrtaní, ešte ako razili tú štôlňu. Tak, ideme pomaličky dopredu. Poď tu vedľa mňa, aby si mi svietil, aby sme videli aj niečo. Dobre, tak poďme. Poď vedľa mňa. Dobre. O štôlni sa mi nepodarilo nič zistiť, takže je stará nejakých 50 až 70 rokov. Tu vedľa asi 100 metrov ďalej je ešte jedna rovnaká štôlňa, ale tá má odstrelený vchod, takže na tej nie je nič vidno, respektíve nie je prístupná momentálne. Takže môžeme pozrieť, že ako sa pokúšali tu na niečo objaviť. Vidím tu na nejaký malý otvor po vrtaní. Tak, tá štôlňa je úplne rovná. Na stenách nevidno nič, okrem vápenca. Ale predsa len sme na niečo natrafili. Tu sa nám to tak zaujímavo leskne, ale ťažko povedať, či to niekto nenastriekal farbou. To vyzerá skôr ako strieborná farba, než prírodzená vec. Dobre, môžeme pokračovať ďalej. Dopredu mi svieť do tej chodby, aby som videl. Dobre. Rovná chodba bez odbočiek. Štôlňa je mimoriadne stabilná, v podstate žiadne napadané kamene tu nie sú. Takže môžeme sa domnievať, že je v stave, v akom ju zachovali. Tu vidím značku 39, čiže to by malo znamenáť, že sme 39 metrov od vchodu. Nejaký zvláštny otvor. Už sa trošičku začína znižovať, ja už sa musím krčiť, ale pokiaľ máte za sebou nejakú prilbu, tak v tejto nie je dôvod sa obávať toho, že by ste si hlavu oklepali. Tu už začína byť na tomto mieste celkom chladno. Už sme 61 metrov hĺbke a myslím, že tam už vidíme asi aj koniec
Za predpokladu, že tam sa nezatáča. Samozrejme, civilizácia sem dorazila. Sú tu nejaké prázdne fľaše. Tak čo, zatáča sa na tomto mieste, alebo už sme našli koniec? Vyzerá, že je tu ešte nejaká malá... Ale už sme našli reálny koniec. A opäť tu vidím tie zlatisté farby, ale to vyzerá, ako keby to niekto úplne špeciálne nastriekal zlatou farbou a tu si niekto spravil ohník, že na tomto mieste je tá štôľňa dokonca zadimená, ako kto sa o toto pokúsil, pravdepodobne, alebo natrafili na tmavšiu skalu. Skôr to bude asi len tmavšia skala. Posvieť mi tam, Peťko, už tam len ja prebehnem. A tu je vlastne záver celej prieskumnej štôlne. Čiže tu som nesprávne povedal, že si tu niekto rozložil ohník. Toto je vyslovene taká čierna skala, na ktorú tu natrafili. Ťažko povedať, že prečo sa tu ten prieskum skončil, alebo aký bol presne na to dôvod. Tu vidíme už aj taký malilinký nátek z kalcitu. Už sa nám tu začína vytvárať kvapľová výzdoba. Tu na niektorých miestach sa to nachádza. Dobre, takže teraz nás čaká cesta naspäť. Aj tam na konci to bolo naozaj už malinké pre mňa. Takže vyzerá, že táto výzdoba zlatou farbou, že pravdepodobne sa tu odohrala nejaká akcia pre deti alebo niečo také. Snažili sa im tou farbou spestriť toto miesto. No. Dobre, tu máme značku neprečítateľnú, pravdepodobne 76, takže dokopy má možno nejakých 85 metrov. Tá štôlňa. Je trošku chladnejšie, ale v tomto horúcom lete, keď sú vonku 38, tak je to aj celkom príjemné schladenie. Metrov od vchodu. Jaj. Vonku pred štôlňou, to je ako by sme do sauny vošli.